Cieľom projektu bolo porovnať dva chovy kúry domácich vzhľadom na vybrané faktory prostredia. Potrava, fázy mesiaca, meteorologické faktory. Vedľajšie ciele porovnať všeobecne chov kúry domácej s našimi chovmi. Hypotézy predpokladali sme, že kúra domáca bude reagovať na vonkajšie zmeny tým, že bude znášať menej vajec. Že sa kúra domáca môže byť chovaná aj ako domáci miláčik. Zistili sme tiež, ako sa väčšinou správajú sliepky, a to je napríklad, že ak sú sliepky aj kohút vypustené v ten deň na voľnú pašu, ani oni, ani kohút nie sú agresívne. Sliepky prídu aj k neznámemu človeku, ak im ponúknete inú potravu, napríklad dážďovku, ale ak im ponúknete obyčajné zrno krema každý deň, tak nepríde. Mačky sa boja sliepok, ale sliepky sa mačiek neboja. Čím je sliepka staršia, tým vajce, ktoré znesie, má tenšiu škrupinu. Ak naháňajú vikinné sestry dvojičky naše sliepky, tak na ďalší deň znesú menej alebo žiadne vajcia. Zistenia. Moje sliepky znášajú veľa, ale malých vajíčok. Clarkine sliepky znášajú málo, ale veľkých vajíčok. Náš najväčší rekord bol 89-gramové vajíce, potom ako sme skúsili si vymeniť to biokrmivo za komerčné krmivo. Moje sliepky sa komerčného krmiva ani nedotkli a opak bol, že Clarkine sliepky biokrmivo úplne zbožňovali. Tri faktory ovplyvňujúce znášku sliepok. Prvý faktor, ubúdanie denného svetla. Preto by sme mali mať v kurníku nejakú lampičku, aby vedeli, kedy majú znášať vajíčka. Druhý faktor, náhla zmena počasia, ochladenie, večer minus 1 a na druhý deň znesli sliepky o polovicu menej vajíčok. Tretí faktor, preperovanie. Sliepky v tomto období sa preperujú a preto na to vynaložia veľa energie a nemajú energiu na vytvorenie vajíčka. A v závere nášho projektu by sme chceli poďakovať našej paničke Miriam Feretovej za pomoc pri realizácii projektu aj našim starším kamoškám za pomoc pri tvorbe postru. A v neposlednom rade by sme chceli poďakovať Vikinmu susedovi Ujovi Krížovi za poskytnutie informácií ohľadom biokrmiva a tiež našim rodičom. Ďakujeme za pozornosť.